Dnes vám predstavím 8-nohové lehátko Giant Fishing Deluxe FX. Priestranné, stabilné, maximálne pohodlné lehátko, ktoré oceníte aj pri tých najdlhších rybárskych výpravách. Jedná sa o 8-nohé lehátko s úplne plochou konštrukciou, vďaka čomu poskytuje výbornú oporu celému telu. Pevná oceľová konštrukcia v kombinácii so silným Polar Fleeceom zaručuje pohodlie a komfort v každom počasí. Pod hlavou sa nachádza mäkký integrovaný vankúš, ktorý jednoducho rozipsovaním vyberiete vonku. V strednej časti lehátka sa nachádza výstuha prepletená elastickým lanom, pomocou ktorej si viete nastaviť požadovanú tuhosť lehátka. Lehátko je vybavené 4 výškovo nastaviteľnými nožičkami s veľkými pätkami proti zaboreniu do blata, takže ho bez problémov prispôsobíte aj nerovnému terénu. S nosnosťou až do 150 kg ide o spoľahlivý základ pre každého rybára, ktorý si potrpí na pohodlie. Ak hľadáte pevné, stabilné a komfortné lehátko k vode, Deluxe FX bude tá správna voľba. Majte sa krásne, nech sa vám darí a samozrejme, nech ste zdraví, ahoj!